Už je to rok, čo do našich životov vstúpilo ochorenie s názvom COVID-19. Za ten rok sa mnoho zmenilo a museli sme sa prispôsobiť rôznym opatreniam. Nie je tomu inak ani teraz. Podľa COVID-automatu sa okres Skalica od 15. marca 2021 zaradí medzi čierne okresy, teda medzi okresy s najvyšším stupňom varovania. Aj keď naďalej platí núdzový stav, pripomíname niektoré staronové opatrenia, nariadené úradom vlády a úradom verejného zdravotníctva a prinášame niekoľko nových opatrení, ktoré nás budú od pondelka sprevádzať. Rúško je naďalej povinné v exteriéri, v intraviláne aj v extraviláne mesta. Respirátor FFP2 je povinný vo všetkých interiéroch. Tiež naďalej platí zákaz vychádzania, a to od 20. hodiny do 1. hodiny rána. A naďalej sú všetky hromadné podujatia, oslavy či večierky zakázané. Obrady ako krst alebo sobáš sú dovolené len v počte maximálne 6 osôb. Výnimka platí len pre pohreby. Opäť je zatvorená mestská knižnica. Do práce a taktiež aj do prírody je povinný test, nie starší viac ako 7 dní. Ďalšie informácie týkajúce sa opatrení proti šíreniu ochorenia COVID-19 nájdete na webových stránkach Úradu verejného zdravotníctva www.uvzsr.sk, ďalej na stránke www.korona.gov.sk alebo na stránke Ministerstva zdravotníctva www.health.gov.sk.